Tak, či dva ďakaj. Sestrička zavolala, známe sa vyme, hezčí a krásne, že nevyhnieme. Dúšky a žalmy, kolem mimoňi, nikto sa nechodí tak, ako po mne. A kdybych ve svete uvykala zašla, sestričku zavolala, vždycky bych našla. A kdybych ve svete smutne sa mimo, na týhle sestriča, vždycky bych si spívala. Ty jo.